Ahojte priatelia, viacerí z vás ste mi písali, keď som zverejnil na internet fotografiu, na ktorej bol odfotený môj nový čln. Pýtali ste sa ma, prečo som sa rozhodol pre túto novú značku, ktorá ešte na Slovensku nie je tak známa. Tak čo sa týka môjho výberu, tak hlavným dôvodom, prečo som sa rozhodol pre tento čln a pre tohto výrobcu bol fakt, nakoľko viacerí výrobcovia, ktorí vyrábajú obdobné člny, tak v týchto dĺžkach ponúkajú maximálne osadenie motora do výkonu 40 koní. Tento ma zaujal práve tým, že môže byť osadený motorom až do výkonu 60 koní, čo bol pre mňa jeden z rozhodujúcich faktorov, nakoľko pomerne často behávam na ryby v trojici, pomerne často prevážam na člne dosť veci a 40-koňové motory, čo majú chalani na podobných člnoch, niekedy nestačia. Toto bol hlavný dôvod. Ostatné dôvody, čo sa týka jazdných vlastností, tak mal som možnosť absolvovať krátku skúšobnú jazdu na tomto modele člna. Jazdné vlastnosti ma presvedčili, že asi to bude dobrá voľba. So svojimi skúsenosťami s týmto člnom sa sami samozrejme podelím dodatočne. Teraz momentálne mám čln nachystaný na montáž motora a všetkých náležitostí, aby som ho mohol prihlásiť na dopravnom úrade a absolvovať s ním prvé jazdy. Čo sa týka samotnej výbavy člnu, tak všetko si viete pozrieť na internete. Ja naň zatiaľ osadím len samotný motor, nejaké príslušenstvo, ktoré s ním úzko súvisí. Samozrejme sonár dávam zatiaľ starý, ktorý som mal na starom člne. A čo sa týka predného elektromotora, prípadne live sonáru, to budem riešiť až dodatočne, nakoľko tiež mám obmedzené finančné zdroje.